Najväčšie chyby, čo ľudia robia pri chudnutí, je málo jem, veľa športujem, čiže padám do hypoglykémie, podvyživujem sa, spomalujem metabolizmus. Jem nepravidelne, čiže tá strava nie je každé 3 hodiny, ale raňajky nestíham, dám si šalát na obed a večer už nejako prežijem na vajíčku alebo naozaj nejakej zelenine, je to extrémne málo. Potom je tam veľké množstvo kávy, napriek tomu, že kofeín je výborný spalovač, tak práve v tomto dietnom režime nie je veľmi žiaduci. Ďalšiu chybu, ktorú robia, zaháňajú hlad nejakými rýchlymi snackmi a pokrmmi fast foodov. Čiže z nedostatku času nabehnú do reštaurácie, kde to jedlo má príliš veľké množstvo soli, nezdravého tuku a potom kaloricky ani živinovo nie je to, čo by ten človek potreboval. Potom snaží sa dohnať tie živiny hlavne večer, kedy sa ukludní, vyjde z toho bežného stresového dňa, otvorí si oriešky a neskončí, pokiaľ balíček nie je u konca, prípadne čipsy alebo iné menej zdravé potraviny alebo sladké potraviny. A vo večernom čase najväčšia chyba, že telo to ukladá, ideme spať a pred tým spánkom už naozaj takéto množstvo živín nevie byť využité.